Vojto, dostal si list zo Strečna. Čo tam píšu? Pozývajú ťa do Strečna na videoškolenie, kde ťa čaká veľké prekvapenie. Konečne, že ma čakalo nejaké prekvapenie. Aspoň dostanem asi nejaký pekný diplom. Od detstva mám zopsofóbiu. Bojím sa, že aby ma aj tento nepohryzol. Radšej utekám preč. Vojto, utekaj dovnútra, čaká ťa tam veľké prekvapenie. Utekajte hore, čaká vás tam prekvapenie.